To fajna baba, nie? Ja svedčí to, či? To sa bude dobre hľadať. No. Šéfe. Pekný klobúk. Strhávam ti prémie. Čo? Mucha, strhávam ti prémie. Ty vieš za čo? Za provokácie. Na miesta, poďme. Odchod. Toto bude akcia roka. Takúto krivé ešte nezažilo. Chcem, aby ste vošli do každého domu. Aby ste prehľadali každý dom, každý podnik. Myslíte, aby sme prehľadali ten jeden podnik, ktorý tu je? Áno. Viackrát. Žiadne klopanie. Dvíham nohu, rozkopávam dvere. Vojdem v svižnom tempe. Jajce, to je tvoja parketa. Chcem, aby ste prehľadali každého okoloidúceho. Muža, ženu, detka, babku, starenku, invalida, bábetko. Je mi to jedno. Co utoril? Že aj bábetko, je mu to jedno. A hlavne, bez toho, že mi niekoho donesiete v pútach, sa ani nevraciate. Čaute, čo sa deje? Máme patračku? Máme. Únos, krádež, dva v jednom. Hušták, mucha, vy si zoberiete na starosti rozmiestnenie zátaras. Ja nechcem, aby preklzla myš. Čo sa stalo? Niekoho uniesli? Chceš to vidieť? No. To mám tam. Ja. No, no, aha, no. To je sprisáň. Ja nič nepočujem. Čo utorí? Že nič nepočujem. No. Že jedna takáto odporná zločinecká skupina ukradne vlasy policajnému šéfovi z hlavy. A tu nejde o vlasy. Ide, samozrejme. Ale to je neuveriteľné. Oni pošpinili píku slovenskej polície. Áno, chápem. Prečo si tam vycapil Zorku? Si myslíš, že ona ukradla ten vlasový prídavok Česek? Ale však samozrejme, že nie len ona. Nie sama. Niekoho poslala. Sa ku mne vkradli. Jasne. Vieš čo, tu končí akákoľvek sranda. Prepač. Prepač, Julo, nemáš náhodou nejaký taký náhradný ešte ten prídavok? Chceš niečo počuť? Hm? Už mi ukradla 4. 5, šéfe. Každý rok. 5. Každý rok sa nám rehocú do ksichtu. Ale tento rok je koniec. Áno, ja chápem, že si rozrušený, prosím ťa, mohli by sme to prebrať niekde v súkromí pre upokojenie situácie. No, ja som pokojný! Čo by som nebol pokojný? Kým nenájdeme moje tupé, krivé otočím hore nohami. Akcia je jasná, počúvam. A, B, C, D, to sú naše pozície. Zopakuj, jajcaj. 1, 2, 3, 4. A, B, C, D.